Situácie, fakty o mne. Gajlo si na raňajky, alebo celkovo Gajlo si objedná jeden džús a ja si objednám rovno 3. No, čo sa tohto týka, už týždeň mi o tomto píšete a nezdieľala som to a ani to zdieľať nebudem a nebudem na to upozorňovať, pretože ak si naivný a veríš fakt proste každej hovadine, ktorú vidíš na internete, tak ti treba, aspoň sa do budúcna poučíš, že proste nemáš veriť všelijakým hovadinám. Takže v konečnom dôsledku, keď niekto naozaj verí, že ja vypisujem ľuďom a rozdávam svoj WhatsApp a nabádam ich na všelijaké veci, tak pardon, ale u mňa takíto ľudia by nie, že nemali mať sociálne siete, ale nemali by mať internet. Normálne by mali mať odoprený prístup k internetu, pretože internet v tom momente môže byť pre nich nebezpečný. Takže tu končí vlastne celá debata s nejakými mojimi fejkovými účami. Áno, máte pravdu, vidím, že píšete, že som si dala do nechty. Áno, normálne som si tu kúpila také nožničky a pilník a proste som si dala dole nechty. Neviem prečo, proste už ma srali, nemala som na ne náladu už a neviem, potrebovala som zmenu.